Keby ma zavreli a všetko by sme dnes stratili, povedz mi, úprimne, milovala by si ma stále rovnako? Keby som ti ukázal svoje chyby, keby som nedokázal byť silný, povedz mi úprimne, milovala by si ma stále rovnako? Práve teraz, keby som dostal doživotie, človeče, stála by si pri mne? Alebo by si mi aspoň povedala s Bohom? Môžeš mi to teraz povedať? Keby som ti v živote nemohol kúpiť luxusné veci, dievča, bolo by to v poriadku? Poď a ukáž mi, či nie. Teraz mi povedz, či si pre mňa naozaj tá pravá. Zlato, povedz mi, či by si pre mňa naozaj zomrela. Prežila by si celý svoj život so mnou? Tak čo? Bola by si tu pre mňa, aby si ma podržala? Povedz mi, či by si pre mňa naozaj plakala. A zlato, neklam mi. Keby som nemal nič. Chcem vedieť, či by si so mňou naozaj zostala. Skidly down, the down, som úplne down. Všetko, čo chcem, je niekto skutočný. Niekto, kto nepotrebuje veľa. Dievča, potrebujem vedieť, že môžem veriť, že tu budeš, aj keď nebudem mať peniaze. Keby som ti nemohol dať nič iné, len lásku. Stačilo by ti to? Dievča, potrebujem to vedieť. Povedz mi, chcela by si ma? Naozaj by si ma chcela, alebo by si mi zavolala? Zavolala by si mi, keby si vedela, že ťa len nebalím. Pretože ja potrebujem dievča, ktoré bude stáť vždy pri mne. Povedz mi, potrebuješ ma? Alebo miluješ ma? Alebo sa so mnou len hráš? Pretože ja potrebujem dievča, ktoré bude za mnou v živote stáť. Keby ma zavreli a všetko by sme dnes stratili, povedz mi úprimne, milovala by si ma stále rovnako? Milovala by si ma stále rovnako?